Dobre, takže čaute, zdraví vás Yomi, som tu zase s Karasandrou alias dneska Gogaman TV, lebo to vystihuje jeho priezvisko. Čaute. No takže dneska to nebude Hunger Games, pretože dneska tie naše Hunger Gamesy, ktoré sme chceli hrať, sú neaktívne. A teraz sme na nejakom inom serveri, neviem, nepoznám ho. Pozná ho Karasandra. No. Ako tento dom ešte nie je dokončený, tak sa na ako moc nepýtajte, lebo ešte nie je vôbec ani dokončený. Tekvica. Áno, tu mám tekvičky, tu mám mrkvičku, tu mám zemiačky. To nemáš čo? A nemáš prosím ťa náhodou nejaký krompačík, dal by si mi? Počkaj, mal by som tu mať nejaké. Máš tu rezidenciu? No. Škoda. Nemám, čakaj. Tak daj lomeno res, pset, daj lomeno res, pset, tvoja reska a moje meno. Jasne, ja zase ti ho darujem. A to musíš dať res give, keď chceš darovať. Fakt? Hej. Tak čakaj. Res. No a takže prvýkrát viem, jak sa volá tento server. Reset. Res, pset, ty debil. No však ho mám. Dobre. Ale pset. Reset. A potom tam má dať meno resky a tvoje meno? No. Počkaj, jak sa to presne píše? Moje res, pset, tvoja reska a jomiom. Ja viem, hľadám to. Čakajte chvíľku. Jo. A potom daj ešte res, pset, jomiom, container true. Takto. Lomeno res, pset, jomiom, container true. Ale bez tej bodky, lebo inak by to nešlo napísať. Res. Set. Jomiom. Container true. OK, flag set. MK. Nejde to. Tak daj, a už si dal tú resku? No. Počkaj. To zás takto. Jak sa volá tvoja reska? Jak moje meno. Čo je kokos? Jomiom. Takto. Mne tu napísal, že lomeno res for more info. No tak to je blbé. Nevadí. Tak na to. Tak mi aspoň unlockuj čestky, aby som si mohol niečo... Počkaj, ja som ti chcel dať ten krumpáč, tu máš. Aj tebe volal oný? Za tebou, dole. Aj tebe niekto volal, Chill? Pumpkiny tu mám. A máme ďalšie. Tak. OK, už mám všetky pumpkiny. Dobre. Tak, ešte, že potrebujem zohnať melóny, takže asi ideme si nájsť nejaké dobré miestečko a tam si ideme naťažiť. A teraz počkaj, takže milí diváci, chcem vás len upozorniť, že dnes to budeme spájať na dieliky, pretože nemám zakúpený bandika, mám ho len kreknutý, čo znamená, že môžem točiť len 10 minút, takže to budeme robiť po dielikoch. OK, takže počkaj, ešte ti dám jedlo a môžeme vyraziť. Na cestu.
A ja si... Chceš aj Ender Perly? Áno, nechcel by som sa za tebou naháňať. A ja už... Aha, tu sú. Dobre. Tuto a tu mám Ender Perly. Tu máš. Jeden stack, druhý stack. To ti bude stačiť. Pre začiatok. A tu máš ešte jeden. Na čo? Mám prvú druhú, takže sa nemám po čo hádať. Takže ešte tu máš tie stejky. Pečené, dobré. Všelijaké by som mal mať ja. Daj mi nejaký enchant meč, ak máš. Enchantment. Tu máš. Tento. Tam máš. No taký spečený. No tak tento není spečený, ale však. Mám spečení iba jedno a ten je môj. Aj. No tak ale inak vieš čo by bolo fajnové, keby si mal ešte nejaké brnko, čo by si povedal na to? Tak počkaj, ja ti ho dám. A vieš čo by bolo dobre, keby si mi vytvoril? Príjmi Gogo, please, nejaký korak. Ježiš, on si myslí, že si Gogo, a pritom nevie čítať, ty vole. Ja viem, to aj je taký jeden stále, že hej Gogo. Ja pritom ja mám Gogo, ty kokos, ako ja som nemohol. Čo, spravíme si s ňou srandu. Áno, je to Gogo. Tu máš. Pre teba. No tak pre koho iného. Počkaj, ja som zobral helmu. Ja nechcem helmu. Tak mi daj helmu. Nejaj, zoberiem si. Tak to zober. Ale lepšie to je bez helmy. Môžeme ísť, takže perly máme. Krumpače máme, ty máš meč a ja nemám meč. Ja som vedel, že som na niečo zabudol. Poď sem meč. Poď sem. Stačí mi aj hmyziaková zahubla. Daj si sa momeno set home. Ja tu máš. Ja aj ty. No, utekaj von. Idem. Lebo to nejde otvoriť. OK. Tedy s sa ideme cez džunglu. Tak jeden tu má farmu a vôbec tam nemá resku a má tam mrku. Ideme? No, môžeme. Počkaj, len kadiaľ to, ja som myslel, že tadiaľ to... Áno, tadiaľ to je. Myslím si, že ty si tu troška trolil tie stromičky, čo povieš? Áno. To som bol ja. TV. Nemáš perly? Nevidím ťa. Už ťa vidím. Počkaj, kadiaľ to, to tadiaľ to. Aha, myslíš, že ten dom? Nie, ten na vrchole, ten nie, tam je dreska. Tam sa nič nedá kradnúť. Tam som nebol. Nie, dobre si spravil, asi sa tam portol. Lebo ten dom je... Má to portlo strašne ďaleko asi. Lebo to sa mi zdá, že ešte to padá. Mi sa zdá, že hen tam to je. Mám ísť do toho domu? Nie, počkaj. Ešte nechoď, ja ti poviem, či je to ono. Môžeme ísť troliť. Čakaj. Počkaj, ešte neviem, či to je ono, lebo ja som... To je len nie, špongia. Máš špongiu? Je tu špongia, ale má tu resku, že nemôže sa potom pohybovať. Jaj, no to viem. Asi niečo vidím. A myslím si, že to vidím, to čo si mi hovoril. A ja to nemôžem nájsť. Je to pri tom dome, čo sme videli? Tak nejak. Počkaj, no tak daj to na mňa. Počkaj, nie, myslím, že ja to vidím. Pri džungli to je. Aj, to sme ďaleko od seba. Nie, tak počkaj, nie, ostaň tam, ja sa toto idem oprezerať, že či komu ja som ešte iba vyšiel z domu a už mám hlad neviem koľko minus. Už mám iba 4 futbaru. A mne sa zdá, že som to našol. Našol som to. A není tu. Takže tu není. Aj keby tu bol, mám ho vieš kde.